Jaj, však zober si lustračík, prosím, Mírka. Mne to takto ide lepšie. No aha, kočice, orechy vylúskame a čo neminieme do koláča, tak predáme v obchode. Viete, ako sú teraz drahé orechy? Kašlem na orechy. Ako môžete byť takéto pokojné, ako keby sa vôbec nič nedialo? Aj schlapný, ktorý majú takú robotu ako ty naši, sa stále niečo deje. Dušička moja, Ivanka, utaká, zlata, srdéčko moje, podaj nám toto tú višňovicu. No, aha, dobre. No jasné, a teraz si na to ešte aj vypijete. Prečo nie, vaši muži sú preč? Čo na tom, že brali pušky? No veď aj ten tvoj. Chudáček Mikita, on vôbec nie je takýto agresívny typ. Toho vie, k čomu ho tá naša šialená babka zase donúti. A čo chceš povedať? Že tvoj otec je agresívny a že mne je to všetko jedno? A čo potom mám povedať ja, hej? Ja tam mám hneď dvoch. Aj syna, aj... Ďakujem. Aj muža. Dobre, a na zdravie. Môže mi niekto ešte vysvetliť, na čo robíme zákusky? No, aby sme to v zdraví prežili, moja. A dali si niečo dobré na nervy. Zvykaj si. Mám si zvykať na toto? Áno, zlatičko. Zobrala si si Mikitu. Toto ťa čaká celý život. Na zdravie, Polinka. Daj Bože. Na zdravie. Fajná, nie? No, a je naša.